Ulrika to bude bolieť, keď tu zdochne. No. Inak... Nie je jedno, ako vyťahnete, len ho vyťahnite už nejako. On dýchá, že? No nie, vieš. Stevalte ho nejak. Čo som potom za chvost ho chytím? Nemá chvost. No. Ježiš. No. Prestaň. No. Ľudia, ono to vie lietať, nie? Idete? Zavolajte. Nie, nikoho nezavolajte. Trp RZPčku, chalanov. Jasné. Boris aj holými rukami vyťahne, aby sa predvážil. Počkaj. Kam ideš? Poď. Oh, shit. Ulrika je odvážna. Ulrika je veľmi odvážna. Ulrika je kurva odvážna. Ulrika! Teraz ho nechaj tak! Zaspáte tam. Ona to pícha. Berem na etiku. Ulrika je na koníku, podľa mňa neber. Kam mám dať sa? Na koník určite nie. Zaláme. On sa láme. Bereme ho ďaleko. Katka, zavádzaš. Nehádzu ho, položu. Dobre. Ulrika is our hero. Keď mi vypadne a budem hýrona. Ale tak sem ho dáš, čo si sa toto? To sa nechá pohľadkať. Nie. Katka to pícha. Ježiš, chúďatko. To nemá oči. To je slepé. Však už natáčam, ten celý proces som natáčala. To nemá oči. To nie je to, čo pod zemou hrčí To je krcko. Ľudia, počujete, podľa mňa dajte mu niečo jesť. A Ježiš, ja nemám jesť, nie ješ tieško. Červíkov mu poďme uloviť. To je zlimáky to je. No tak chyť slimáka. Však on nebude jesť breštán, čo si sa s koňom zrazila. No, poď. Už tam, však to je jedovaté do keľu. Poď. To je jedovatý. Jaký chrobák má na sebe? Ježiš, Ulrika. A jaký jedovatý, pozri. Podľa mňa umyslí potom ruky. Inak nepozerajú sa. O nie. No, odhoď to už. Ježiš, dobre, už ho netýrajte. No pozri, si dáme spoločnú foto. No áno, krásne, ale ho už nechajte, Ulrika. Máš? Áno. On má klid. Čo má? Neviem, ale už ho polož niekde. Neberem ho na etiku. Určite, a čo s ním tam? Neviem, natáčam. Podľa mňa poď niekde, hoď. A povedzme niekomu, že nech sa o neho postará. A komu? Teraz mi je celá škola v oknách. A je? Nie. Kam to beží? Nechoď. Nechoď, ale tak chce ísť niekam. Nech si nájde jedlo, nechaj ho. A čo on si nájde skrýšku, však sa vás bojí. No dobre, ideme, pápa. No to ešte stále som to nevypla. Ulrika, neutieraj si teraz ruky do úst. Teba to neukazuj. Neukazuj to. Prečo? Čiže sa zbatáme, že to je také zambo. Jaj! Dobre. Ešte stále sa nás